hosťom to u nás Power Coffee v noci, kedy sa tvorí, keď už je podvečer a vítam aj môjho hostia Zuzku Frešo, ktorá ku nám prišla, zavítala. Som veľmi rád, že ťa tu máme, lebo v tomto predvianočnom čase je skvelé, aby aj ľudia, ktorí nás sledujú online, nabili sa trošku do tvojou energiou, ktorá z teba srší. No a ja som si Zuzku zavolal, pretože je pre mňa inšpiráciou a ako máme také tie inšpiratívne kávy, tak myslím si, že tejto inšpirácie v súčasnom svete nikdy nie je dosť a je skvelé vidieť príklad mamy, aktívneho človeka, ktorý ide na 100% a riadne to dáva. No a ja som tak Zuzku stretol na gastrofestivale v Bratislave, kde sme ako blogeri varili a hneď nám to tak nejak zacvaklo, tak som si povedal, že ešte vymyslíme veľa zaujímavých vecí. Tak vítaj Zuzka, vítaj medzi nami. Dobrý večer. No a rovno nám povedz, že ako to tvoje, v podstate ty máš stránku befresh.sk a čo to vlastne je, keď máš tak v rýchlosti povedať? Ja som minule išla v aute a som rozmýšľala, že čo to vlastne je, presne som si hovorila, lebo není to akože firma, alebo čo to je, lebo firma, pomenovanie sa mi teda vôbec nepáči, tak som vymyslela, že je to projekt. Takže je to taký môj projekt, ktorý začal tým, že to bol blog a potom sa k tomu začali pribavovať ďalšie veci a začala som robiť torty, ktoré som vlastne najskôr dávala na ten blog a potom už ľudia začali o ne mať záujem, tak som to tak zoficiálnila, začala som ich predávať a teraz sme tam zasa priradili e-shop a neviem, že čo ešte sa ďalšie priradí. Super, lebo vieš, ja som tu mal aj Miša Turbana, takého podnikateľa, človek, ktorý vlastne tiež pomáha rozvíjať rôzne firmy a sme rozoberali to, že ako začať možno realizovať ten svoj potenciál. Tak hovoríš, že len tak si to začala, alebo čo bolo proste ten impuls? Že čo, dobre, bavia ma torty a teraz povedala, že idem to robiť, alebo len si tak začala fotiť ten blog, ako to bolo? Nie, vôbec, absolútne takto to vôbec nezačalo. Začalo to úplne od veci. A to je to, že ja som vôbec nevedela si pripraviť ja som hľadala si rôzne recepty na internete, aby som mohla svojim deťom a teda svojej rodine, sebe variť niečo alebo pripravovať niečo, čo je zdravšie ako to, čo som dovtedy jedla, lebo som to vôbec neriešila, som iba chodila do školy, žurovala a chodila do práce a nič vlastne ma nezaujímalo a chodila som aj do Mekáča, áno, priznávam sa, chodila som do Mekáča. Ale keď som zistila, teda keď som sa pozerala na ten papier, kde boli dve čiarky, tak som pochopila, že už ten Mekáč asi nedám radšej, lebo že musí sa zodpovedne chovať k tomu plodu, čo je teda v mojom vnútri, tak som sa rozhodla, že teda budem riešiť nejaké zdravšie jedlo, tak dovtedy som jedla zdravo, iba vtedy, keď som sedela s Janicou na obede. Lebo ona robila vtedy pre nás grafičku, pre našu firmu, takže Janica vtedy už riešila to jedlo, tak... Čiže kto nepozná Janicu, Janica je ďalšia taká naša známa kamarátka, ktorá robí iniciatívu jemine.sk a tiež tak spolupracujeme pri asi formovaní tohto národa, takou nejakou inšpiráciou. Oni sú ambasadori Jamieho Olivera, tuším tak. Takže tak, musíme upresniť, vieš, aby sme vedeli. Ale v pohode. To bolo jediné zdravé jedlo, čo teda aspoň tak v tom momente, keď Janica si niečo dala, ja som jedla, vtedy som bola strašne šťastná, že jem zdravo. No ale každopádne potom už som to začala riešiť a tak som chcela si zapisovať všetky tie recepty do takej knižky, ako mala moja stará mama, že záložky, obrázky a neviem čo, hrozne sa mi to vždy páčilo, keď som bola dieťa, lenže ja som to nedokázala, že som to stratila, zapatrošila, neviem čo, vytlačila, niekde dala a nikdy som to už nenašla. Potom som si robila aj tie bookmarky, ale tie bookmarky som tiež už proste, mám veľa počítačov doma, teda 2-3, takže raz tam som robila bookmark, raz tam a už som zase to nevedela, že kde to je. Tak potom som si začala to písať na nejaký blog, tak som si povedala, že OK, založím si blog a budem si to tam písať ako takú moju vlastnú kuchárku. A prvé recepty, ktoré tam boli v podstate recepty, ktoré ja som niekde našla, preložila a napísala, že toto je recept odtiaľ, aby teda som nebola, že úplný nejaký zlodej receptov, takže som to tam akože napísala, že odkiaľ to je. A neboli to recepty len čo sa týka, neboli to len raw recepty, väčšinou to boli také, že delená strava, alebo začalo to tým, že som povyhadzovala múky a cukre z domácnosti, lebo toto vlastne som najviac riešila, že čo... No dobre, ja ti skočím teraz do reči. Nie, ide o to, že OK, fajn, ľudia vedia, že Mekáč nie je dobrý,
že je to proste strašné, vedia, že tá kola nie je dobrá a tak ďalej, a tak to je aj, že čo si myslíš, že čo bolo u teba, že fakt, že až to dieťa a na druhej strane potom je veľa rodičov, ktorí si to uvedomia, že áno dieťa, ale neriešia to na vlastnej úrovni. Hej, že si povedia, že áno, pre to dieťa to asi nie je dobre, tak jemu to nedáme, ale proste sami seba neriešia. Ty začal proste celú rodinu, hej, že hore hlavou a vyhadzujem múky, hej, si prišla, otvorila si policistom, vyhodila a raz a začala zmena. Presne tak to bolo, akože naozaj to tak bolo. Zobrala som všetko, čo som mala. A dokonca taký som mala aj jeden z prvých príspevkov bol taký, že som odfotila všetky múky a cukre a prášky do pečiva a všetko som sa tam odfotila. Raz nadula zo Zuzky do Koláčov, niekedy sú tam prášky na pranie na miesto práškov do pečiva. A potom som odfotila druhú kopečku, ktorá vlastne bola akože tá náhradná a tam som presne akože popísala, už som mi strátil ten článok, lebo to bolo na blogger.com a potom som si robila tú web stránku a potom už som to nejak, neviem to už nájsť. No každopádne mala som takú fotku presne, že kde boli také dve kôpky a tú jednu som normálne vyhodila a dala do koša. To isté robím aj so sladkosťami, keď dostanú moje deti, takže keď to niekto pozerá, kto dávam aj deťom sladkosti, skončia v koši. takže. No dobre, a ako sa na teba pozerá, akože tvoje okolie si povedia, že taká švihnutá, teraz prešíva celé to jedlo a ako sa k tomu stavíš? Lebo to je ďalšia taká vec, že ľudia možno vo svojom vnútri cítia, hej, teraz dobre vyhodia múky, hej, a tak teraz dokážu, čo si šialená, že tu vyhadzuješ a toto potom začne riešiť, že ona je nenormálna a teraz sa sladkosti už ani nedotkne a teraz ani deťom nedopraje, hej, že proste nebola si zrazu krkavčia matka? Nie, lebo v podstate ja som s mojím mužom po roku, čo som sa s ním zoznámila, mala svadbu a potom už hneď sme mali dieťa, takže oni ešte nestihli si ani zvyknúť, že som tam a už akože som robila reformu, takže. Ale tá reforma bola taká, že môj muž je chvála Bohu perfektný v tom, že on ma hrozne podporuje, on miluje jesť, akože miluje jesť všetko, aj to je všetko, takže to nie je takže kraja si svoj McDonald ťa podporuje. Áno, presne, on ma podporuje pri škvárkach. Alebo pri niečom, alebo pri tlačenke na schvál by to robí, že ešte si to tam akože kupuje, ale zároveň zmenila si to, že... Áno, ale zároveň veľmi rád je všetko, čo navarím a není taký ten frfloš manžel, ktorý, že ja teraz niečo urobím a je to, dajme tomu, že bezmesité, alebo ja neviem čo, a on to zje a aj mu to chutí vlastne a on bol ten, ktorý mi kúpil Vitamix vlastne, ktorý je naozaj drahý mixer a podporil ma v tom, čo chcem robiť a týmto Vitamixom vlastne tak započal celú tú takú rolu. Začali ste doma vlastne mixovať viacej a také, ja som tebe čítal, aj si pozeral, že ty smoothies, že to máš strašne rada, hej, takže je to pravda, že doma robíš každý deň nejaké smoothie? Ja doma robím každý deň. Taká je pravda, že trošku som sa toho prebila a viac mi už chutia šťavy, čerstvo odšťavené, ale... Vždy lepšie sa prepiť smoothie a niečo iného. Ale moje deti tie sú úplne maniaci smoothie a oni si na tom fičia strašne, že ma vykopávajú z postele ráno, že už chod nám spraviť smoothie a už vyvinú, čo všetko tam mám dať a teraz najnovšie to musím stále dávať hurmikaky. Tak to máš pokročilé deti. Preto sa mi páči ten názov, hrozne hurmikaky. A dobre, a tvojim deťom ako nechýbajú, aj že proste, že Nutella, mami a teraz, že a prečo my toto nemôžeme jesť, alebo teda myslíš, čím to je? Neviem, určite sme mali doma niekedy Nutellu, zase nemôžem povedať, že teda akože nikdy sme to nemali, ale čo ja som si vlastne ani neuvedomila až neskôr, že my keď ideme do obchodu, tak tam je taký ten regál a samé čokolády sú tam a oni akože v podstate to neriešia. Jediné, čo sa im páči, je, že Kinder Vajco. Tak to sa mi páčilo, lebo vedia, že vnútri niečo je a už včera mi hovorili Natáša Čikedy, že nemám rada Kinder Vajco. Ale nie, oni sa tam proste nepristavia. Čo majú zopár takých obsesívnych momentov, to je, že horálka, lebo niekedy sa im samozrejme niekto dá horálku alebo nejakú somarinu, alebo chrumky arašidové.
To majú takéto dve veci, že za tým, aj čo ja radším teda nie, morálka. Ale Natáša stále si chce vyrábať, že urobí tortičku, alebo urobí guličky. Čiže si vlastne týmto si tak pozitívne prekvapil, že oni majú radi tie tvoje veci, takže aj radi už vlastne si aj sami možno počátkajú áno, niečo. to je, že stále by to chceli robiť. Kedy si už budeme robiť tortičku, si poďme robiť tortičku a daj mi trošku cesta. A dneska Natáša bola chorá, tak musela tam som dať nejaký kúsok cesta a už tam vyrábala nejaký stromček, z toho si to posypala kokosom. Dobre, tak fajn, hej, a teraz ty si taká preslaná, že raw, hej, surová strava, tak. Moja otázka je, hej, teraz budem taký priamy, že nevadí trošku, hej, že to je len surová strava, lebo že proste nechytáte to, že varenie, taká gastronómia, trošku teplé jedlo. Nie, jete doma len surovú stravu, alebo aj inú? Nie, nejeme len surovú stravu, to nie, vôbec. Ja stále hovorím, aj keď sa ma niekto opýta presne túto otázku, že to tak nie je a že ja nie som si celkom ani presvedčená o tom, že či jesť surovú stravu na Slovensku výlučne je dobrý nápad a v zime už asi vôbec nie, pretože tie suroviny, alebo ovoci, zeleninu, ktorú dostanete v obchode, tak v podstate keby mala byť sezónna, tak by to bolo už naozaj biedne, to, čo by ste mali jesť a zároveň by ste museli zjesť asi celkom slušné množstvo čili a zázvoru, aby vám vôbec nebola zima, lebo asi by sme trošku zachladzuje tá strava, nie? No, ja som minulý rok bola v New Yorku a neviem, či to bolo tam 5 stupňov, minus 5 stupňov a bola tam taká strašná zima, že ja som hrozne chcela, naozaj som chcela aj to tam všetko preskúmať, ale mi bola taká zima, že som si povedala, že tých ďalších 3 ľudí na toto nemôžem nahovárať, lebo že oni so mnou zamrznutí, že sa reštikajú. A keď sme si aj dali nejaký smoothie, alebo čo bol taký studený, čo sme sa vlastne v obchodnom dome takto triasli a ja si nemyslím, že to je úplne dobrý nápad, teda keď držím palce, že keď to niekto teda skúša alebo robí, tak fajn, ale v našej rodine sa to takto neaplikuje. Tak vieš, to je dobre povedať, lebo ľudia, aspoň na čo sledujem, tak si rýchlo, vieš, robia nejaké závery a tým, že robíš aj možno rok koláče, tak ťa tak proste môžu zaškatulkovať a ja, čo poznám ťa tiež, tak proste robíš aj skvelé polievky a v podstate aj váriš, aj upravuješ vlastne tú stravu a ja sám proste mám problém, hej, že mňa to zachladzuje dosť. Ja hlavne teraz v zime, to leto samozrejme by sa dalo asi inak. No a tak aké potraviny, keď máš tak povedať, že vy idete do obchodu, tak aspoň že na čo sa sústredíte, čo tak nakupujete najčastejšie? Ja keď idem do obchodu, tak najviac nakupujem zeleninu, teda do obchodu. Ja v podstate milujem tie debničkové systémy, že mi to donesú domov, lebo celkom ma to otravuje chodiť do obchodu vlastne. No a čo by si odkázala ľuďom, že ja si absolútne súhlasím, že ja mám normálne obchodok z Tesco, že ja som v Tesku a proste no aj tak mi vstúpa, hej, že proste krvný tlak a teraz všetky tie svetla, ľudia a keď ešte pozriem, čo majú košíkov, že úplne som taký z toho demotivovaný. To si im prednášku dal, čo? Také, že brumík, to je taká situácia z obchodu, že teta si kupovala brumík a to je to najlepšie na desiatu, že neverím, že to hovorí tá žena a teraz to znamená, mám niečo povedať, tak nemôžem sa do toho úplne takto miešať. Hej, to sa takto nedá, dám trošku to. No ale hej, tiež tie obchody, no a tie dievničky, akože, že dobre ti to funguje, že nájdeš si tam všetko, že vyskladáš si tú zeleninu a tak, alebo si aj potom dokúpíš, ale ako? Dokúpim si veľa, my bývam v Rusovciach, takže ja mám veľmi blízko Špár a tam majú celkom akože taký výber aj bio zeleniny, aj ovocia a keď nie, tak v Rusovciach nám teraz otvorili taký zelovod parádny a tam majú že naozaj všetko. Aj to urbíka také úplne meké, že už púka. Tak to máte super, no ale čo ľudia, ktorí nemajú, že Rusovce? Pre tých, čo nás sledujú mimo Bratislavy, Rusovce sú dedina pri Bratislave, blízko Rakúska, aj Maďarska a tak sa tam dá, akože celkom dobre, je to dobrá oblasť, kde sa dá zohnať kvalita, ale myslím si, že dievničkové systémy už sú aj po Slovensku. Sú, lebo ja som objavila aj, neviem, či to môžem povedať, aké, ale sú z Prešova takých jasné, povedz. gazdovia.sk a oni mi doniesli niečo a donesli mi aj brinzu a môj muž povedal, že to je najlepšia brinza, ktorú kedy v živote jedol a on miluje brinzu teda. A podľa mňa majú vyhorlackú brinzu. Myslím, že zo Sniny, no, to je ona? Tak to, no. To robíme reklamu, ja som odtiaľ. Ale oni prišli, ja som potom asi 2 týždne zaťahovala brutálne. Z tej brinze. Spoješ východňarskú brinzu a už zaťahuješ tam. Ja si
hromadím na tých dvoch, čo mi to doniesli a okamžite doťahujú. Takže aj oni sú z Prešova a nosia aj do Bratislavy, nosia po celom Slovensku, takže ja si myslím, že určite aj tie devničkové systémy. Ja som pozerala ich viac vlastne a sú aj inde ako iba Bratislava alebo na západe. Jasné, no ja len poviem, že asi možno ľudia riešia to, že je to trochu drahšie, ale keď si zrátajú ten čas a to strávenie v obchode a potom reálne fakt, že v tom obchode si ako sa stále nakúpiš ešte aj ďalšie hovadiny, že to vlastne ten nákup ešte možno zase ťa potom ide viac a tam si to proste vyklikáš nič iné, hej, že proste vieš, čo chceš, tak podľa sa dá riešiť a myslím si, že práve možno na strednom, východnom Slovensku, severnom Slovensku majú dokonca ľudia často lepší prístup aspoň k takým základným veciam, vajcia, mäso, že tak po domácky, že si to vedia pozháňať ešte lepšie ako v Bratislave my tu. To je určite pravda. No to ja som fanúšik toho, že moje deti, teda aj manžel, oni majú radi aj mäso a tak nejak už v poslednom čase mi to veľmi nechutí, neviem, že či to je tým, že je veľa zeleniny alebo viac zeleniny ako kedykoľvek predtým, ale oni teda to majú radi. Tak nebudem to odobierať zasa, že teraz na silu alebo čo, ale proste som za to, že to mäso alebo tá súrovina by mala byť naozaj kvalitná. A teraz v Brusovciach máme teraz ďalší obchod, kde máme biomäso, čo je perfektné. Čiže ty si mala na blog spísať takú proste nejakú mapu, kde chodíš a tie bio obchody. To som hneď vedľa seba, čo je úplne perfektné. To je, že idem do jedného obchodu, nakúpim tam všetko, čo potrebujem, idem do druhého obchodu, nakúpim, čo ma zaujíma a teraz sa spýtam, otázka. Aký je tvoj názor teda, že bio obchod a bio obchod, hej? Lebo proste niekedy mám pocit, že sú bio obchody a proste je tam zbytočne veľa takých nepotrebných potravín, typu taký keksiček, hen taký, hej, bio, neviem jaká múka s kombináciou toho, že možno, neviem, nakupuješ aj takéto rôzne veci, keksíkové rôzne náhrady, hej, bezlepkové, nejaké krekry a tak, že to, alebo skôr tú zeleninu a tak, lebo proste niektoré, vieš, také tie, možno volajme to, hej, komerčnejšie bioshopy, mám taký pocit, že sú aj trošku prázdne, že ľudia majú voči tomu taký odstup. Tým, že sa nechce veľmi chodiť do obchodov, tak ja veľmi nechodím ani do bioobchodov a keď idem teda do bioobchodu v nejakom nákupnom centre, tak už idem po nejakej veci špeciálnej, že ktorú potrebujem, napríklad vanilkový prášok, hej, alebo niečo také, že to idem si... Alebo prášok na pranie. Však ale aj tam majú inak. Takže idem vlastne po tej veci a keď bio, vlastne riešim hlavne to mäso, tú kvalitu toho mäsa. Nemusí byť zrovna bio, ale nech je teda aspoň farmárske, alebo také, čo aspoň videlo slnko, alebo travičku a slnko, hej, no trávu, aby proste pochodovalo po nejakom normálnom povrchu, akože. Takže toto ja riešim. Po kachličkách. Takže toto ja riešim hlavne v tomto. A spýtaš sa teda, vedete tí ľudia povedať, čo tam predajú, že asi tam už sa vytvára taký ten skôr vzťah, že volajme to možno nie bio, ale takže poctivé potraviny a ten predajca trošku už asi vie tak... Volá sa to, že Happy Farm. A dneska mi napísali, že chcú tortu od mňa. A ja, že Happy Farm, a to normálne som si to nespojila s tým obchodom, že ak sa to volá, ja, že my máme takú, že šťastnú farmu nejakú, že čo to je, že niečo pre deti, úplne to bola mimo. A nakoniec som zistila, že to sú oni, takže v podstate tam už v tých Rusovciach sa tak robí taká komunita toho, že už nemusíš vlastne z tých Rusoviec niekde ďaleko chodiť a zoženieš tam vlastne všetko, čo potrebuješ, čo sa mi hrozne páči. Tak to máš super. Môžem sa opýtať tým bioveciam, že nie je to často len o nálepkách? Ja dúfam, že nie. Ale ne, napríklad to mäso, hej, teraz som kúpila nejaké morčacie veľké mäso, lebo prišla moja mama a neviem čo, tak som im tam proste, aj otec, tak vyrábala som im tam niečo, čo som si vymyslela, nejaký recept a to mäso, ja už asi iná nebudem kúpovať, len to, ono bolo naozaj, bol cítiť rozdiel a ja som si aj kúpila, že neviem čo je, polku morky alebo celú morku a to som potom nejak porcovala, tam som to krájala, cítila som sa ako plný maniak s tým nožom a som to tam nevedela vlastne urobiť. A potom som to zamrazila. A keď som to rozmrazila, to mäso podľa mňa už ako keby nechutí tak dobre, ako keď je to úplne také akože mäkké čerstvé a že je proste také šťavnaté, tak som si povedala, že už nič nebudem kúpovať do zásoby. A budem kupovať len takéto mäsa a mám dobrý pocit, že je to bio, aspoň keď už nič.
Dobre, prejdeme na koláč, to je taká tá tvoja dominanta, to zaujíma asi veľa ľudí, že máme radi sladké, ale ty si ten cukor a múku a takéto veci vyhodila a potom, čo boli také prvé koláče, alebo ako si to začala dávať dokopy? Najprv také, že ak som vyhodila všetky tie múky, kúpila som si špaldovú a neviem ešte akú práve múku, tak som akože piekla, začala som piecť, ale ja som totiž to nikdy nemala rada sladké. Keď všetci v škole išli si kupovať sladkosti, lebo proste na to mali nenormálnu chuť, tak ja som akože na nich pozerala, že prečo si to všetci nakupujú, že vôbec ma to nezaujímalo, nikdy som to nemala. Potom, ale jak som porodila, tak aj napriek tomu, že som si hovorila, že zdravo stravovať, alebo čo ja som mala tak strašnú chuť na cukor, že som si kúpala tie najsladšie veci na svete, ako Nesty zelený a tie Kinder takéto zlaté cukriky. A toto som akože jedla počas kočikovania, čo som vôbec akože nikdy toľko sladkého nezjedla podľa mňa. Potom som zistila, že mám alergie, začala som viacej spať a tak ďalej a teda začala som sa snažiť niečo piecť, akože ja to veľmi neviem, ale piekla som nejaké koláče so špaldovou múkou a tak. A potom som bola v tej Bembe v reštaurácii, už to bolo asi v roku 2012 alebo kedy, ja neviem ani kedy to vlastne otvorili, ale už dosť dávno to bolo. A tá Bemba to je čo ako? Bemba je vlastne prvá a asi aj jediná raw reštaurácia na Slovensku. A tam som bola, kamošky ma tam zobrali, že ja už som vtedy si písala ten blog s tými všelijakými receptami. A tam som bola z toho úplne vykolená, že ako môžeme robiť cukety špagety, to som akože vôbec nepochopila, lebo mi to chutilo strašne a nejaký namakaný dressing tam urobili. Tak som začala hľadať, že čo to je akože tá rozpráva a že hrozne ma to baví a že mohla by som niečo z toho aspoň dať do našho jedálnička, lebo môj muž má 130 kg alebo 125, teraz aby sa neurazil. A 2 metre ale má, takže pri ňom sa to akože v podstate v tej postave stratí, ale on má rád jedlo, ale chcela som mu tam akože dať niečo také akože zdravšie a tak. No a tak som začala hľadať tie recepty a stále mi vychádzali sladkosti. Tak prvé boli guličky. Moja dcera ich takto gulala a jedla. A ja, že počkaj, príde návšteva. Ona toto robila a jedla to, takže to bol úplne prvý recept. No a keď to tak robíš, aké sladidlá používaš? Čo sú také tvoje top sladidlá, že to aj chutí? Lebo často sa na peči a teraz sa zmení ten klasický recept, ktorý chutil z bielej múky a ľudia si to možno nedostatočne dochutia, alebo to proste nie je to ono, hej? Pri raw koláčoch, je dobre to, že vlastne vy, keď to ochutnáte, tak v tom momente viete, že takto to bude chutiť vždy. Od tohto momentu až dokiaľ sa to bude konzumovať, bude to stále rovnako chutiť. To znamená, že to sladidlo si dáš podľa svojej vlastnej chuti. Keď ho tam pridáš príliš veľa, tak to bude proste tak. Takže myslím si, že každý podľa vlastnej chuti, niekomu to môže príde. Možno aj tie moje koláče prídu moc sladké, záleží od toho, že kto koľko cukru, na akú sladkosť je zvyknutý. Pretože tam sa to líši. Ty si nechcel piť ani tú vodu s broskyňami, či s čím to tam bolo, lebo si povedal, že to bude sladké a niekomu by to prišlo, že to je, že... Ja len nemám rád také sladké vody, že ako len keď už tie raw koláče tak to mám rád tak akurátne sladké, že ani nie je málo, ani nie veľa, hej. Takže hej. Zuzka je zvedavá, že čo povedala, nám pripravila takú super tortu, tak to som zvedavý. No a dobre, ktoré sú, povedz, tvoje sladidlá a bolo tie 3, akože možno, že top koláče, že kebyže ťa pozvem, vieš, že do New Yorku a teraz niekomu, hej, Obamovi, pánovi prezidentovi priprav, hej, že beef fresh koláč, že s čím by si išla s kožou na trh? Tak ja používam do týchto agave, sirup, ale teraz som napríklad robila parížské rožky a som si hovorila, že tak skúsim to aj bez toho agave a skúsim to naozaj s minimum toho sladidla. Tak dala som trošku medu a použila som datlovú pastu z takých datlí sukary a veľmi je to sladké a v podstate je to prírodné sladidlo, tie datle sú asi jediné také naozajstné sladidlo, lebo keď som sa, neviem, aj ty si sa určite rozprával so Silviou Horeckou o xylitole a o stevii a ona nemá na to nejaký dobrý názor, tak som si povedala, že tieto dve teda nebudem používať. A tak všetky sladidlá... Akože po takej profesionálnej stránke by to malo byť v pohode, len ja som osobne taký, že
radšej nech to je menej kvalitného cukru, napríklad takého, že trstinový, vieš, taký šťavnatý, alebo tá melasa, alebo panela, hej, a to ti dá aj takú, ono má to takú chuť, hej, a tým pádom ho použiješ menej a tu máš takú akurátnu sladkú, že ja sa snažím skôr učiť ten mozog, aby nechcel veľmi sladké veci, a to je podľa mňa viac výhodné, ako si to klamať a dať si veľa stevie, lebo tú sladkosť aj tak, vieš, budeš akože vnímať a v podstate aj tak sa ti môže dokonca vylúčiť aj inzulín, hej, na základe tohto, čo je podľa mňa skôr také klamlivé, že treba sa radšej učiť mať rád také, že menej sladké veci, prirodzene sladké, hej, a tak, ako... Hej, ja tiež vlastne my doma nič nesladíme, akože keď niečo, nejaký čaj osladí, alebo čo ja tam dávame, my používame, že keď tak med, ale vydrží nám strašne dlho, lebo nemáme čo osladiť v podstate okrem koláča. Alebo tie guličky, a do tých guličiek častokrát tiež dávame vlastne buď datla, alebo datlovú pastu, alebo teda to sušené ovocie. Takže toto je také podľa mňa najlepšie sladidlo aj pre deti, aj pre všetkých. Teda podľa mňa. Takže med môžeme povedať, a potom ďatle dosť využívaš. Dajú sa aj figy použiť? Áno, používame aj figy. Figy, a to má ale inú príchuť trošku, nie? No jasné, oni majú také malé vlastne semienka a ono ti tam potom trošku škripujú, ale nevadí to, akože nie je to také, že by to bol piesok, že by ti to vadilo, že ostáva to, ale cítiš to, keď to kúšeš, hej. Takže xylitol, stevia to skôr nie. A ten agave, to ja mám také, že on je dosť taký fruktózový, to je dosť... Tak nedávaš ho veľa, on je sladký. No, nedávam ho veľa a hlavne keď to rozdeliš na tú celú tortu, keď to rozdeliš, tak to nepríjmeš toho tak strašne veľa podľa. Jasne, že vždy sú dôležité, to asi treba povedať celkový ten makro pohľad na vec, že koľko toho tam asi je, že pre taký detail už to zase nemusí byť. A zase ja neviem, že človek nie je schopný zjesť že celú tortu. No, akože keď si niekto... No, však je si tá dosť, takže... No, možno to je tá výhoda, to som sa chcel spýtať, že je pravda, to mám tam takú, tu mám pripravenú takú otázku, že možno ako hovoríš, že ten človek sa toho sladkého dobrého až tak nepreje, pretože po istom čase a v skoršom čase fakt začne cítiť, že je sytý, hej? Áno, a ešte podľa mňa je jedna dôležitá vec to, že máš tam také čisté chute. To znamená, že nie je to ofejkované. Všetky potraviny, ktoré tam sú naozajstné. Máš tam naozajstné kakao, naozajstné oriešky, naozajstné, čo ja viem, vanilku, naozajstnú a tak ďalej. A v podstate ti sa tá chuť, podľa mňa, tá chuť na sladké rýchlejšie odíde, pretože si ju rýchlejšie naplníš. A vieš poradiť možno tak? Hej, to je super, lebo to ma napadá, že vieš poradiť ľuďom, že niekto má rád ráno čokoládový croissant, alebo proste také tie okrúhle, dajme tomu tvarohovo džemové, vieš, také klasické pečiva, čo sa všade moravské koláče, hej, alebo také tie gumové pečiva, čo dokonca ich aj balia, hej, a toto ľudia proste najčastejšie ráno tak dávajú, hej, taký mierny, možno potom inzulínový šok, a teraz chcú to zmeniť, hej, ale strašne im ide chuť, hej, čiže aké ty možno odporúčaš veci si pripraviť, že čo, urobím si teraz proste ďatle, čo také by si... Že myslíš také sladké raňajky, Hej, že také, že áno, sú to sladké raňajky, že ten človek tak môže možno oklamať, ale urobiť ten prvý krok k zmene. Že vyhodí aspoň vlastne to prázdne pečivo a dá tam niečo iné a nebude mu možno chýbať aj ten zvyk. Teraz, čo my si celkom akože už fičíme, je, že naša suseda nám peče kváskový chleba a ona to tak strieda, raz nám dá rážny, raz nám dá bezlepkový podľa toho, aký práve pečie, si ona aj domov alebo niečo. Tak minimálne by som urobila to, že by som zmenila to pečivo. Inak ja vám musím povedať, že ja teraz, jak som už prejde na tých smoothie, tak si dávam často na nejaký tento kváskový chlieb. A normálne chudnem, takže nič nerobím, necvičila som ani iba, nemám čas. S čím si ho dávaš? Niekedy si ho dám z vajíčka alebo s lekvárom. Ja mám totiž rada lekvár. A dáš si na to aj maslo, alebo len tak, že proste čistý lekvár? Hej, dávam si čistý lekvár a potom si dávam iba alebo taký repkový alebo olivový olej niekedy z... No a nemyslíš teraz, keby som to mal ja akože z môjho profesného hľadiska popísať,
tak by ma to napadlo, že smoothie síce fajn, hej, že vyzerá to zdravo, ale možno si dávala ráno, že príliš sladké to smoothie, vieš, že veľa ovocia, hej, fruktózy a tak. A teraz si urobila tú zmenu, že v podstate máš jedlo s nižším glykemickým indexom, máš tam aj tuky, hej, proteín, veď aj v tom rážnom chlebe, hej, tým, že tam je aj viac proteínu a je to také celé, vlastne máš asi dlhšie aj energiu, nie? Asi záleží od toho, že koľko zješ. No, tak ono tiež je vlastne, to je to napríklad, že každý si hovorí, že bože, ten chlieb kváskový je drahý, alebo ja neviem čo, akože ja som sama vlastne si podkopala túto cenu, lebo som povedala Lenke, Mančikovej vlastne, že nemôžeš to predávať tak lacno, čo si mimo. Vlastne teraz si... Lenka je ďalšia naša kamoška, ktorá má stránku Zdravé pečenie a je ako jednou z toho odborníčok na kváskový chlieb a na pečenie chleba, rôznych takýchto záležitostí. Dokonca ja som od nej dostal chlieb ako človek výhradne proti lepku a bezlepkový a s mojím citlivým telom na lepu som bol úplne v pohode a dokonca bol aj chutný. Tam fajne na tom masla. A nie, ako super. Toto celý ten kvások má veľký význam, si myslím, a tam je prvý krok fakt v zmene toho pečiva veľmi dôležitý. A častokrát sa mi stáva, že ľudia tak prídu a sa pozerajú na ten chlieb, že čo som teraz zasa vymyslela. Ale nakoniec si ho dajú a akože jediný môj otec, ten si ide potom kúpiť ešte biele rožky. Ale minule som tak zjedla bielý rožok, lebo nič sme nemali doma. A ja som normálne, že mala pocit, že som nezjedla nič. No. To bolo strašné, že fuj, ja to už nechcem, lebo že som zjedla vátu, alebo čo, nie? Tam vlastne nie že nič. No, to je taká, to ešte máš asi dobrý príklad, nemá duálka z toho, alebo taká polepená si nemala trošku? Vieš, ja nemám, my doma nemáme, chvála Bohu, žiadne alergie, nič, ani absolútne žiadne tie intolerancie. Niekedy sa mi stáva, že áno, mám takéto problémy, ale toto ja som akurát vnímala, to, že som to zjedla a že nič sa nestalo. Tak sa tak prepadne. Kým tam nedáš pol kila tresky z majonézou. No ale teda ten kváskový chleba, to som chcela povedať, že to je podľa mňa akože cesta. No. Máme otázku z pléna. Keď ste zase začali to pečivo, tak niektorí majú pocit, že príde do Teska a kúpi si hnedé alebo tmavé, že to je kvázi zdravšie. Aký máte názor vy dva na tie pečiva? Človek sa rozhodne zmeniť kvalitu pečiva, teraz príde do supermarketu a vidí tam tmavé pečivo, nejaké rôzne špalové, tam to na ňo ako kričí, že či to je fakt asi naozaj tak, alebo ako si tam vlastne vybrať tú kvalitu. Tak keď sa pozriete, že čo tam je napísané pod tým dole, tak tam je napísané, že nejaký polotovár alebo niečo a to už vlastne hovorí samé za seba, že to už niekde bolo zmrazené, ja nemám moc rada také tie mrazené polotovary, ktoré potom si musíte nejak upiec alebo oni to tam niekde pečú a ja tomu tak veľmi neverím, lebo povie, čo tam všetko je, tam je... No ja poviem moju skúsenosť, že zistil som, že môžeme povedať minimálne 80% toho pečiva v bežných supermarketoch nie je nič moc. Bude to takéto, že rozmrazované, alebo je to potom trvanlivo robené, už sú tam Ečka, konzervanty, alebo sú to potom také veci, čo sa tvária zdravo, ale keď si prečítate zloženie, tak je tam zase aj pšeničná, biela múka, aj niečo a tak ďalej. Ale je tam vždy, dá sa nájsť, keď to človek pozná, že ako poviem priamo, že biele som našiel taký chlieb, že kváskový, taký tvrdší a dobrý, a pár takýchto, neviem teraz akože hneď prehľad všade dať, ale dá sa nájsť. Treba trošku to akože fakt, že prečítať, poštudovať a vedieť, že kde možno dodávajú tí niektorí pekári. Ale teda v zásade jedno, či biela alebo tmavé, je to v podstate... No a tá otázka, či biela a tmavé, no z môjho pohľadu je to jedno, lebo skôr sa treba zamýšľať nad kvalitou múky a ja som dokonca dokážem byť taký trúfalý, že radšej poviem, že bielu kvalitnú, tvrdú pšenicu, ktorá sa používala napríklad na prípravu originálnej talianskej pice, že keď je to tenké a také chrumkavé, že to nemá proste takú veľkú nálož, tak nejaký taký tenký podklad môže byť lepší, ako napríklad tmavý chlieb so semenami, orechami, zapečený, tie orechy, semena zoxidované, ťažké, to je kombinácia viacerých zrn na ten organizmus, niekto je citlivý na tie zrna,
to môže byť oveľa náročnejšie napríklad pre to trávenie aj celkovo. Takže vôbec sa podľa mňa, ja by som tak, keď by som mal odkázať, že najviac sa treba orientovať podľa toho, či je kváskový alebo nie je, pretože tam je zachovaná tradičná metóda prípravy a potom individuálne podľa toho, že kto akú múku ako toleruje. Hej, napríklad ja s tou pšenicou mám dosť problémy a myslím si, že to nepomáha ľuďom celkovo, aj zatiaľ zo skúseností, tak tam by som radšej volil špaldové záležitosti, rážne veci, potom si striedať možno, alebo potom tá nálož, hej, tá dávka je rozhodujúca, že koľko toho je. A moja kamarátka, mám takú kamarátku, ktorá svojmu synovi chcela strašne dobre a dávala mu všetko celozrné, aj rýžu celozrnú, aj cestoviny celozrné, pečivo celozrné, všetko celozrné a že od malička a on stále mal hnačky a potom akože nakoniec nejak dostal, neviem, ak sa volá tá choroba, že veľa mal hnačky, tak museli ísť do nemocnice. A tam jej povedali, že pre taký malý organizmus to vôbec nie je dobré, lebo to že vraj, teda, že to podporuje teda to trávenie a že všetky vitamíny, ktoré ešte medzi tým ona do neho naladovala s tými všetkými celozrnnými surovinami, z neho vlastne takto odišli a nestihli sa ani s ňou spracovať. Takže ja by som zasa, vlastne Dušan hovorí dobre, potom išla na to úplne takýmto spôsobom, ako on povedal, že kváskové. Úplne som aj fanúšik toho kvásku, dokonca aj moje deti to majú radi. A častokrát sa mi stane, že aj prídu na návštevu deti, dám im to a oni sú úplne pohodlní. Asi by trebalo vysvetliť, možno túto ľuďom je to známe, ale kto nás aj sleduje, že ten kvások, prečo tu toľko hovoríme, v podstate to je prirodzené kvasenie, ktoré v procese tie baktérie sa tvoria a požierajú a predtrávia lepok, hej, a ten chlieb prirodzene vykysne, nepoužíva sa tam termogenizované droždie, žiadne prímesy a potom ten chlieb inak fakt aj trávie pôsobí na organizmus a sú to také tie chleby hutnejšie, hej, ale oni potom aj vydržia. Iné vydržia, ale Lenka hovorila, že im nikdy nevydrží nejak dlho a my dnes máš takých chlebožrúti, takže nám to tak vydržalo aj 5 dní a ona nechápala, že fakt 5 dní a stále bol dobrý a oni mi neverili, že no jasná, sme ho doma jedli a Natáša ho jedla suchý pri telke alebo čo. Bez všetkého, takže... Dobre, no a späť k koláčom. V takýchto horodezetok sa používa dosť orechov. Ktoré orechy ty používaš? Je to jedno, striedaš ich, alebo máš také, že lepšie, horšie? Lebo tie orechy sú trošku také, že otázka kvality, hej, dosť, že niekto si teraz urobí možno super orechový koláč a iným z toho ťažko, hej, aj napriek tomu, že sa ten náš koláč tvári zdravo, tak tam aké máš skúsenosti? No, oni sú dosť orechové, tieto koláče, ale čo sa týka teda orechov, aby som, ja ich obmieniam, každá v podstate torta má nejaký svoj druh, ktorý sa mi tak hodil. A tie klasické, teda také orechy, ktoré tuto nie je veľmi jednoduché zohnať, ako že lieskovce asi by sa dali ľahšie zohnať ako mandle, ale tieto si kúpujem od takého dodávateľa vo veľkom množstve. Ale na čo si dávam, na čo pre mňa je veľmi dôležité mať, že vlašské orechy domáce, lebo tie chodia ako teda bezkonkurenčne, sú tie domáce, mám zase samozrejme z východu. Takže to môj brat by zohnal zasa, že chceš koľko kíl, takže toto sa teším, že aspoň tieto orechy dokážem zohnať také, že naozaj domáce. Lebo tie sa nedajú porovnať chuťovo s ničím, s takými tými z obchodu, alebo ani z bio podľa mňa. Čiže orechy, v podstate ten základ, nie? Toho koláča sa vždy tak tvorí, že nejaký typ orechu, asi s ďatlami alebo figami, aby ti to niečo zlepilo, alebo čím to ešte lepíš? Ako by si dal ten, že ako ten základ urobiť koláča, ten podklad? V podstate taká, čo hovorím aj na kurze, je, že urobíš si múku nejakú, hej? A múka môže sa urobiť buď z orechov, ale keď niekto, teda veľakrát už sa mi stalo, že ľudia nemôžu jesť orechy, alebo nechcú jesť orechy, alebo čokoľvek, môžu použiť rôzne, napríklad semienka, alebo môžu použiť len kokos strúhaný, dajme tomu s kakaom, alebo aj bez kaká. A takisto sa môže použiť, čo teraz mňa najviac baví, a to aj stále robím teraz, že nakličujem pohánku. Potom tú pohánku suším a potom ju pomixujem. A je to taký dosť debilný proces, ale... Dá sa kúpiť hotovo? Dá sa to kúpiť aj hotové, hej, ale... Je to pohánková múka? Nie je to pohánková múka, pretože pohánková múka podľa mňa nevzniká tým procesom, že nakličiť a pomleť, lebo tým, že nakličíš vlastne pohánku, každá tá surovina, ktorá je nakličená, získa vlastne
na tej hodnote svojej výživovej a keď ju ešte akože vlastne my ju vysuším a tým, že je vysušená poriadne a pomixujeme ju vo Vitamixe, tak ona je jak prášok vlastne a môžeš ju použiť namiesto tých orechov. Čo je perfektné, lebo odľahčíš celý ten koláč od tých orechov. Predsa len, keď niekto teda to nemôže, alebo nechce, alebo chce to mať také ľahšie, tak je to viacej fit. Tak je pravda trošku tie várske orechy, alebo napríklad keď sa mali, že arašidie, ktoré nie sa síce... Arašidy nepoužívam, lebo to je strašne ťažké. To sa, ja Ťažké, som skúšala urobiť, ja som myslela, že zomrem po jednom kusku. Čiže tu aby vlastne mali by sme si povedať, že arašidy nepoužívame a nie sú to pre nás ani orechy, lebo oni vlastne metodicky sú strukovinou. Akože ja mám rada arašidové maslo a ja niekedy si arašidové maslo šupnem do smuty, ale do koláča aj hrozne som chcela, lebo fakt to mám rada, ale tak to bolo ťažké, že sa to nedalo. No dobré, a nevyskúšala si potom iné maslá z orechov? Napríklad mandle. Skôr ako som čokoľvek. Nie, lebo ja som práve riešil som tento problém, že tiež som mal rád arašidové maslo, keď som žil v Austrálii a takto a tam som našiel taký jedný najlepší, že fakt, že to bio arašidové maslo bolo, že wow, že super. A potom, jak som mal to bio arašidové maslo, to zrazu sa mandlové maslo. A tam skončila história arašidového masla u mňa. Lebo to máme bolo, že brutál, ešte oveľa väčší, to som sa nevedel jesť, vieš to, jak presne ty, keď asi si začala, že smutí, že ti potom išli aj cez uši. A teraz tak postupne, no ale zatiaľ ako to mandové je proste povedané, ale sú aj iné, hej, napríklad lieskovcov, rieškové a tak. Vieš čo, ja to tvoje mandlové maslo som, neviem, že nejak som mi to podarilo, ale extrémne rýchlo zmizlo. Takže ja som nestihla z neho nič pripraviť a sa teším, že teraz si asi nejaké zoberiem, lebo fakt som nič z toho neurobila, jak som to vyjedla proste. A povedz možno skôr, že lebo ľudia asi nevedia, že aké je orechové maslo, že čo to vlastne je, ako to používať, že to sú v podstate, jak som hovoril o tej múke, hej, pohánke, že orechy pomlieme, sa vypastujú. Robí sa to napríklad v Vitamixe, že dlho to budete mixovať, až sa nakoniec z tých orechov uvoľní olej, ktorý vlastne spraví tú tekutinu, ako keby sa to ono potom vymixuje, ale dá sa vlastne tomu pomôcť aj tým, že tam sa pridá nejaký olej, ešte kokosový alebo neviem aký. A použitie? Ako dobre, do pečenia, nie? No jasné, dá sa to použiť do pečenia, keď teda niekto peče, že som videla strašne veľa receptov už hlavne s týmito maslami a oni dodajú taký, podľa mňa, taký šmrnc tomu koláču, niečo také ako nové, také, čo človek nevie ako keby identifikovať, že čo tam je také nové, čo tam je taká tá nová chuť, taká tá dobrá, taká zvláštna a že to je podľa mňa taká tá bodka toho celého koláča, že nemusí to chutiť ako mandlovo, ale niečo tam je také, že... A hlavne ja mám pocit, že ono, keď sa to tak dajú tie orechy do pasty, presne pridávajú tú chuť umami, hej, čo je vlastne tá taká krémovosť, plnosť, aj ako keď máš že parmezán, polievku, tie také lahodné veci. A dá sa to aj na ten kváskový chlieb napríklad natrieť, nie? To určite, aj ja som našla niekde taký recept na palacinky z pohánkovej hrušky a my sme si to tam dávali na tie palacinky, asi tam sme tomu najviac vyličili. Však je teraz s Slanou, že šupujem. Dobre, no a takže toto sú masla, si spomínala kokosový olej, aké používaš oleje? To je dosť dôležitá vec asi pri pečení, aj surovom. Kokosový olej, v podstate tie torty, tým, že sú nepečené, ani tam nie je použité žiadne také pohybo, tak to, čo spôsobuje to tuhnutie, je kokosový olej, panenský kokosový olej. Alebo môže to byť kakaové maslo, alebo to môže byť teda ešte psyllium, alebo to taká riasa sa volá, že írsky mach, ktorá tiež v podstate, keď niekto nemôže tie orechy, lebo tam sa ešte akože nachádzajú aj orechy kešu, ktoré tvoria hmotu toho krému, môžu, nemusia, tak tie sa dajú kľudne nahradiť, alebo nejaká časť z nich sa dá nahradiť týmto riasou, írsky mach sa to volá, Irish moth. Takže tak, tieto veci spôsobujú to, že to aj stúhne a že to drží. Takže môžete použiť. Ja používam tieto oleje, akože do pečenia teda. Čiže kokosový olej, kakaové maslo, v podstate tak. A také, že olivový olej. Hej, ja používam potom v kuchyni, používam olivový olej, repkový olej, teraz mám tekvicový olej, s ľuzovkou nejaký olej.
Ale tie tak asi na studenú kuchyňu, nie? Tieto Ale repové. obchody máš, že je tam napísané, že môžeš aj na tieto kuchyni. A tak to máš nejaké špeci, nie? No neviem, som si kúpila špáre. Ja. Treba pozrieť, lebo záleží od toho, že ako je polisovaný a tak. Nie je tam napísané, že aj, neviem, jestli to už bude prevedecky, Dobre, ale to, čo tam máš napísané, to je jedna vec, ale si pozri, ako je spracovaný, aby si nemala zlý olej potom. No tak ešte rastlinné oleje pri tých teplotách, oni oxidujú inak ako kokosový alebo kakaové maslo. Takže... Tak pozriem sa na to. Ale prišiel mi aj nejaký hrozný mail, že Európska únia podporuje repkový olej a bolo tam strašne veľa o tom napísané, že sa to môže aj variť. No však lebo to podporujú. Tak som tomu tak verila, že... Dobre, ako vnímaš, spýtam sa na ten kokosový olej, lebo akože najprv to ľudia vnímajú ako super veľký trend a tak ďalej a potom zrazu proste, že niečo tam nie je dobré alebo tak. Tebe to proste s tým máš aké skúsenosti? Vieš čo, no mne nerobí zle, ja myslím si, že je fajn a moje skúsenosti s tým, že čo sa píše na internete, je to také, že raz niečo príde, potom je to dobré, potom je to zlé, potom je to zasa dobré, potom je to zasa zlé a ja... No a jak sa tom orientuješ ty, že aké máš kritéria, pretože rozhodneš sa, že tak toto je dobre podľa mňa? Ja keď to vyskúšam, akože iba tak, aký mám ja z toho pocit, ako to javním, ako sa mi to javí, ako mi to funguje, ako moje deti, moja rodina, ako im je z toho a takto iba na tom funguje. Akože tam sa to nedá. Potom sa spýtam Silvie Horecké ešte. Ale to už je taká niekedy až biochemická debata, ale je to, no, ja tiež. No, ale ja už také komplikovanejšie veci, no. Tak, ale nie, akože nepýtala som sa, ja som sa aj pýtala na ten vlastne ani tá debata o tom xylitole, tam sa tak akože bolo také, že som si povedala, že aha, dobre, tak Silvia je špecialista. Ja som zažil párkrát, že mal som sa to vôbec pýtať, že som sa tak zaciklil už v tých veciach, ale potom to určite je dobré, lebo vlastne sa človek pozrie do detailov, hlbšie do veci a pochopí metabolické procesy. No a teraz sa spýtam. Varíme, pečieme, nerov a tak ďalej. Čo si bola z tvojich skúseností? Nerobia ľudia nie že najlepšie veci, ale najčastejšie chyby. Napríklad pri príprave takýchto iných koláčov, v tom, čo si ty odborník, alebo že prečo sa im tie koláče nedaria, nedržia im. Čo by si odpovedala, že na čo si dať pozor, kde si možno ty robila chyby? Tak napríklad začneme tým korpusom. Častokrát teda ľudia napríklad premočia to sušené ovocie tvrdé, tak buď ho nenamočia vôbec a tým pádom sa im to nespojí, tak potom nevedia, že prečo sa im to nespojí, tak treba ho trošku vymočiť, ale zase niekto to môže úplne nechať príliš dlho a stane sa z toho taká gabuzina a potom tá celý ten korpus je taký mäkký a sa nedá poriadne ani dať na ten plech alebo do tej formy. Takže tam môže byť najväčší problém v tomto, ale ešte ma napadlo, že pri tom, ako sa robia tie koláče, tak nemusí ten korpus byť len teda orechy, alebo tá pohanka, alebo ten kokos, nejaká tá akože múka, plus sušené ovocie, lebo niektorí ľudia zase nemajú radi, keď je kombinované ovocie a orechy, tak namiesto toho ovocia môžete použiť nejaké sladidlo. Môže to byť kľudne aj med, môže to byť agave, ale tak fakt, že iba že za lyžičku alebo trošku kokosového oleja. Vlastne toto potom funguje tiež ako pojitko a podarí sa vám z toho urobiť celkom dobrý korpus. Takže to som vám ešte chcela povedať. Čo som mala vlastne ešte napadá, že také, že nutrične hodnotné sú vajcia. Čo keď som, že si urobil, že raw korpus a tam surové vajcia. Dovnútra? No a že orechy, surové vajcia, tak to je fajn. Akože kľudne si to tam daj, ale nebude to raw, potom sa to nazví raw plus vajco, ale... Prečo? Však to vajce tam mám surové, to zlepí, nie? Že ideme v tomto, že... Alebo len žltko, vieš. Tatarák, hej, je raw. To je otázka. Môžem sa niečo spýtať práve to teraz ma chcelo napadlo, že to vajíčko, vlastne to je jedno, či vlastne bielko alebo žltko. Ale to sa spýtať, že máte špeciálne vyšpecifikované, vyselektované proste, že čo môžem použiť, čo nie. Lebo to už bol experiment. A to sa pýtam, že z vás, že či to máte na stránke, alebo máte brožúrky, keď sa to vlastne písali. Takže čo to človek vyskúša, lebo to naozaj, že čo komu niečo robí, takže sa spýtať, či to máte nejak vyselektované.
že čo môžem mixovať, pretože naozaj to môže premočiť. Ja proste teraz hovorím o tom mravu. Áno. A že nechcem piesť, nechcem variť, nič, proste by to bolo silovom stavu. Ale chápeme, že do raw nejdu žiadne vajcia, hej? Všetci. Ale nie, teraz čo je definícia? Takto, raw životný štýl alebo to raw stravovanie zahrňa, sa úzko spája so slovom vegan. Takže väčšinou to, že raw vegan. To je, že to, že... No vieš, ale niekedy povieš raw, tak kokos tatara. Alebo že vajce sú strašne živé, výživné potraviny a také raw sa mi páči. Alebo že ústrice. Vieš? Áno, ale tým, že sa to spája s tým slovom vegan, ktoré častokrát sa ani nepoužíva, že to... nespájame s tým slovom. Ale je to úplne na tebe, aj na každom, ako si to vyberie, to je úplne, že fajn. Sa Môžeš si to urobiť aj tak, dokonca ja mám takú kamošku, ktorá si urobila raw korpus a opiekla ho hore s nejakým cheesecakeom alebo všetko sa dá skombinovať, to tam ako... Takže tak. To som si meril, že proste tú všetku múku alebo všetky ten odpad, čo vlastne by si nemal, a ten problém tam vlastne chýba, takže vlastne čo ste s tým, za čo ste to vymenila? No, takže múka, hej, dajme tomu, že múka. Ja sa vracame k tomu, ale to sa spýtať, že čo tam je, alebo môžem tam dať špaldovú, pohánkovú, krupičnú myslím ako pohánkovú a tak, pretože to je väčšinou že bio a to naturálne. Takže za čo náhrada? V podstate to je ako keby... Ten korpus je tvorený z orechov, ktoré sa pomelú a tvorí sa tým pádom taká akože naša orechová múka vlastná. Takže tam není vlastne tá špaldová múka, či môžeme si týkať všetci, nie? Chceš použiť tú múku, alebo je dobre, chápam? Hej, za každý, proste, aby tam nejaký pomer bol, lebo to by boli samé orechy. No, je to také, že ja mám taký pomer, že taký, že osvedčený pomer niekedy sa môže meniť plus minus, ale keď dáš na tú 26 cm formu 200 g orechov a 200 g nejakého sušeného ovocia, tak sa ti to zlepí asi v pohode. Ja si dá otázka, že čo máme na výber, z čoho môžeme, aké typy surovín môžeme používať na korpus. Ja to chápem tak, že môžem v jednej línii si vybrať z rôznych typov orechov, plus tie kombinujem z rôznych typov nejakého sušeného ovocia, ktoré mi to zlepí. A tu je možno otázka, že či tam môžem použiť múky nejaké, ale to asi nie, že... V podstate ty ideš akože vlastne tie múky sú nejakým spôsobom spracované. Vieš, akým spôsobom sú spracované. Vieš, my chceme také tie naozajstné potraviny, ktoré neprešli žiadnym procesom. To znamená... Tá pohánka. To je receptúra starých moravačiek. A tam brzo na to merio. Či sa dá nachričiť, alebo je to aj krupica použiteľná, pohánková? Akože v podstate ty to môžeš použiť, keď chceš, keď to máš rád. Ale ja to nepoužívam, lebo sa snažím ísť naozaj striktne podľa tých zásad tej živej stravy, aby tam jednoducho nebolo nič chemicky ani nejakým iným spôsobom tepelne vyšší spracované. To znamená, že ja si tú pohánku svoju naklíčim v takom obrovskom sýpku a pekne si to akože vlastne vysuším v sušičke na 42 stupňov, trvá to asi 8 hodín a ja si tých 8 hodín naozaj počkám a potom si to pomelem a mám tú múku. Takže ty môžeš použiť buď orechy, buď tú pohánku, používajú aj vločky do tých korpusov častokrát, niekedy tam používajú aj tuketu, môžeš si nájsť. Ale v podstate z takej tej tuhej... Cviklu, ty máš aj taký cviklový koláč, nie? Hej, a môžeš to, takže to sú vlastne, jedna vec je tá akože múka, že to sú tie orechy, semienka, kokos strúhaný, čo som to hovorila, tá blanka. Potom druhá možnosť je, že čím to spojíš, čím to zlepíš toto sušené ovocie, alebo teda nejaké sladidlo, alebo kokosový olej, kakové maslo, ale fakt iba po lyžičke, keď to dávaš. Ja ťa už tak mi ide slina, že normálne, povedz mi, čo máme napríklad v našej torte, ktorá nás čaká hore. A tí, čo tu nie ste, tak smola. Tak tam sú mandle, datle a kakao. To je korpus. To je korpus. A plnka? Takže sú tam vlastne, jedna je taká akože after eight a druhá je vanilková a mne ešte... Čo znamená after eight? After eight je tak čokoládka. Že ju môžeme jesť len po 8? To je taká... Áno, to je taká tá metová. Že peppermint to bolo čokoládová v podstate. No. Ale ešte tomu chcem počkať, že... To zase nedozvie. Takže to, čo to zlepí a potom ešte to môžeš nejakým spôsobom ochutiť alebo zmeniť tomu farbu.
To znamená, že ty môžeš použiť na to buď kakao, škoricu, zázvor tam môžeš tam dať trošku citrónovej šťavy, môžeš tam dať citrónovú kôru, môžeš tam dať esenciálne oleje, ktoré majú rôzne príchute, napríklad levandulový, to je taká celkom halúzna chuť. Potom to môžeš ešte zafarbiť, hej, a zafarbiť, keď to chceš žlté, tak to dáš kurkumu. Potom to môžeš zafarbiť cviklovou šťavou, môžeš tam dať matcha čaj, vieš, a tak ďalej. Takže ty máš tam ako keby veľkú škálu toho, čo môžeš všetko robiť. že ja som ťa tak počul, že čo to je matcha čaj. Ty si tak rýchlo povedal, že matcha čaj. A ešte vlastne z toho celého, čo som teraz povedala, môžeš si robiť také maličké guličky, ktoré potom môžeš jesť. Ináč musím povedať, že ja som tak chutnal ten matcha koláč, taký, že zelené, to bola taká roláda a dnu biele, asi kokos a tak, to bolo pecka, to bolo super. Ja milujem ten matcha čaj. Majú to tu? No preto si taká naspidovaná. Nie, to som si Toto Power Coffee sa nechytá Nie, to na matcha. Jaj. Toto sú potom neželané bočné defekty prílišného množstva pitia kávy. Dobre, takže máme tam after, no a ešte ten vrch tam je čo? Takže teraz prechádzame vlastne k tomu, že čo sa robí krém. A ten krém z drvivej väčšine tých koláčov sa tvorí z kešu orechov, ktoré si musia byť ale namočené vo vode, aby nabrali tú tekutinu do seba, aby boli také mäkké, že ich viete zlomiť v ruke úplne jednoducho a proste sú také, oni potom keď sa, áno sú také, no nie mazlavé, to už sú príliš dlho vymočené, ale... To je dobrá informácia, že vlastne nemôžeme ich vymočiť príliš dlho. No oni keď sú tam, neviem, keď... Čo je to príliš dlho ešte? Keď sa mi tak stalo, že deň a pol alebo dva som tam zabudla, že som si hovorila, že niečo vymyslím a potom som na to nemala čas a potom sa tak vrátila k tým orechom, tak mali takú mazlavú. Boli také mazlavé, to bolo celé okolo toho, za to dosť musne, ale ako stane sa to, takže aby ste neboli prekvapení, tak treba to ochutnať, že ak to chutí, že či to už nie je aj skysnuté, oni aj vedia skysnúť vlastne tie orechy v tej vode, takže treba na to dávať pozor. No každopádne ja to mám taký zvyk, že večer si namočím to, čo potrebujem na ďalší deň a to viem, že budú dobre vymočené, ale aspoň 4 hodiny, 2 až 4 hodiny je taký ten minimálny čas, kedy sa to vymočí aspoň ako tak, že keď to budete mixovať. Oni sa potom mixujú. Oni sa potom mixujú, ideálne vo vysokoobrátkovom mixeri a sa potom tak vymixujú, že jednoducho je z toho krém. Ale ešte niečo tam pridávaš? Áno, samozrejme, takže potom tam môžete pridať niečo, čo máte radi, napríklad dajme tomu, že čo máme tuto, tak už ja ostane nepamätám, dajú tam čokoládovú banánovú, to viem na spamäť, lebo to si všetci objednávajú. Takže tam je, že keďže je čokoládová banánová, dáme tam banán, dáme tam kakao, sladidlo a kokosový olej a kakaové maslo. Wow. A to sa vymixuje a v podstate to je hotové. To sa mi páči, to je dobré. Super. A peppermintová je tam peppermintový esenciálny olej, ktorý sa normálne môže konzumovať, že nie je to ten, čo sa do lampičky dáva. A zafarčili sme to chlorelou. Takže je to zelené, pretože tam je chlorela. Alebo niekedy sme to farbíme špenatom, ale vypili to deti. Dobre, tak ideme už na tú tortu, takú chuť si nám urobila. Ešte otázka, koľko takých toriet denne dokážeš spraviť ty? Ty máš také dni, že proste za radom sekáš torty alebo ako? Tak vieme urobiť 20. 20 tort? To je jedno, to je dvojtvár, ja som to už vlastne zistila. Takže 20 toriet a takto. Dobre, spýtam sa vás, túto sediacich, máte ešte nejaké otázky, zaujímavosti, čo by ste chceli od Zuzky dozvedieť v rámci všelijakých možných koláčov a tak. Ja už som si pozrel, že vajce mi nie je schválené. Ale to, že všetko je vlastne kvázi, všetko je naozaj. Všetko od teba, naživo. Áno. A ešte neviem, či viete, ale tie torty sa dávajú iba do chladničky a nie do ruly. Alebo do chladenej ruly. Takže také detaily proste ešte, keď môžem teda. Áno, hej. Čiže o to ide proste naľbe, osobne. Treba to zjesť proste hneď, alebo proste, jak to vlastne, že keď je to ráno, tak proste môže to chytiť nejaké, hej, pachuť, alebo to balíš do folii, alebo ideš. My v podstate máme takú výrobňu a v tej výrobni máme chladničku, kde sú len tie rotorty, takže tam to nemôže napachnúť.
alebo chytiť nejakú pachuť a v podstate oni sú super, lebo oni držia niektoré aj 7 dní, teda dlhšie som to už nestihla, lebo už to potom niekto zjedol, ale stáva sa napríklad to, že keď je to ovocná torta, tak začína meniť farbu, dajme tomu. Začína meniť farbu, lebo tým, že to není nejak spracované, myslím, že už to není taká žiarivá červená, alebo teda žiarivá červená to není skôr. Jasne, oxiduje trošku. Ale začne to oxidovať a dáme tomu tie kraje, alebo môže sa stať, že bude trošku tvrdšia tá torta, lebo jednoducho tam sa nemá čo pokaziť v podstate, lebo ten kokosový olej to konzervuje a ja som na začiatku tak dávala aj na ozdobu hore tie ovocia, ale keď som potom zistila, že v tých kaviarniach sa to rýchlo kazí, lebo napríklad maliny sa pokazila asi za 2 dní a začnú plesnivé, tým pádom torta mohla ísť do koša, tak som urobila fintu, že som ju jednoducho schovala dovnútra do tej torty a zaliala som ich. Tým pádom to ovocie tam stále je, to čerstvé a ono, jak tam není prístup k vzduchu, tak v podstate to funguje dobre, že to vydrží. Ale keď si teda niekto objednáva domov, tak samozrejme to idú okamžite jesť, tak to tam dá. Ale... Dajú sa zmraziť a zjesť neskôr? No, akože dajú, ale v podstate ja nerobím to. Akože niekedy sa ma aj pýtali do kaviarne, či by som to nemohla im dodávať zmrazené, alebo čo, ale ja nie som fanúšikom týchto mrazených vecí, takže ja to nechcem robiť. Môžem sa opýtať, hovorili ste, že dávate agave a ja som sa rozprávala s jednými, ktorí robia tiež tie také koláče a oni mi povedali, že nemôžu iné to sladidlo, pretože by tým to nedržalo v podstate. Lebo ja som hovorila, prečo nie nejaký javorový alebo med, ale vždy to agave. A že prečo nepoužívať javorový sirup a tak? Javorový sirup kľudne aj hociaký daplový sirup, to je v pohode, ja som to skúšala a úplne to dobre drží. S medom môžu byť trošku problémy, pretože ten med nemá akože rovnakú konzistenciu stále. Takže aj kamarátky moje, keď skúšali nejaký recept a chceli to vymeniť na med, tak niekedy sa im stalo, že sa to akože zrazilo. Ale v Nitre je taká cukráreň, oni používajú výlučne med a robia torty a používajú iba med teda. Takže asi to nebude úplne. No, to už potom zase nesúladí so slovom vegán. Áno, pravda. Svetlana dobre hovorí, pretože vegáni, áno, sú vegáni, ktorí sú naozaj presvedčení vegáni, tak nejedia med, pretože je to produkt zvierat. Je to produkt zvierat. No ono, ide o to, že ja keď som riešila tie zloženia, tak veľakrát som sa stretla, že napríklad aj to kakao, bol napríklad s jedným som sa bavila a oni mi povedali, že tam dávajú otučnené kakao napríklad. A už to mne nesedelo osobne. A ďalšie veci, ktoré už, neviem, či to ide iba štýlom, že dávajú to super raw koláč, ale pritom to zloženie je úplne od veci. Nutričné. Akože to kakao už s zníženým obsahom tukom už mi to nesedelo osobne. Vyzerá to super, je to super zdravé, healthy a neviem čo a pritom to uteká po inde. Neviem, no ja to používam kakao také, ktoré je taká čokoládovná troubelica, oni sú Češi v podstate a oni tam žili v tom Ekvádore, majú tam nejaké plantáže svoje vlastné a tam majú oni odtiaľ berú to kakao, nosia to do Českej republiky a rovno to akože dávajú, rovno od nich to mám vlastne domov, takže teda... No, tu môžeme teda povedať, že najlepšie kakao je také, ktoré má vyšší obsah tuku, a tie kaká sú aj o niečo drahšie a tam sa dajú zohnať kaká aj tak aspoň cez 20% hore, to je potom akože fakt také hodnotné kakao. V tomto prípade. Ja už do takú poslednú, ono mňa. Kľudne viac. Nie, ešte všetko na stránke, to je zbytočné, ale proste keď to ide o tie ingrediencie, tak to ma zaujalo. A čo tak akože prírodná, čo je želatina. To ma tak napadlo, lebo ja som teraz stavil hodne v kuchyni, proste som videl všetky experimenty. Takže želatina, či používaš nejakú želatinu? Nie. Ešte tie hodí podrobená alebo granulovaná proste, hej. A ten taký prášok? Je taký prášok, nie? Čo stužuje? A to je zriastom nie je živočišné. Agar, no. Vidím, že tu máš. Je to taký koláč. Áno, zatúhne to na kaške úplne. Neviem, že ja som ten agar neskúšala, lebo keď som to akože riešila, ako som urobila želatínu, tak som videla, že ten agar sa musí prevariť alebo niečo. Nie, napališ to. To stačí do vlažnej vody. Neviem, no neskúšala som to, nerobila som zatiaľ nič so želatínou, ale tu na Svetlana robila. Všetko ti z toho nenormálne. Nie, to stačí
malinké množstvo, to je gram na 100 ml, takže sú smiešné kvantity. Všetko iné máš tam. Tu bola ešte otázka ďalšia. No ja by som odpočul od koláčov a hovoria si o svojich deťoch, jak riešiš ich stravovanie v škole, v škôlke alebo kde chodia? No, ja to mám teraz tak akože urobené, že jedna moja dcera chodí do inej škôlky a druhá do inej škôlky. A v tej jednej škôlke sa stravujú naozaj výborne a majú tam také, že farmárske produkty a pestujú si nejaké vlastné produkty a žena im ukazuje, jak sa robí arašidové maslo vo vitamín C, chápeš, a im to rozpráva, venuje sa, keď im niečo nechutí, tak veľmi sa im venujú. To je, že namakané ku každému obedu majú, že zelený šalát posypaný sezamovými semienkami a tak. A druhé moje chuďatko zlaté, maličké, chodí do klasické škôlky a tam je ťuknú, že špagety s kečupom a ona nemám rada kečup. Ale no, je to také, tak potom ona domov príde a niečo sa také, že snažím jej dať niečo normálne. Je to pravda, že to vidíš, že to dieťa, ktoré je v tej akože lepšej škôlke, tak domov príde možno, že spokojné, hej, že a tak ďalej. A to druhé dieťa, ktoré je tak, že v tej škole ešte že asi nezie, alebo tam proste nemá to jedlo také, že príde také, že aj by sa chcelo už nájsť, možno unavenejšie, nervóznejšie, alebo je to teraz ešte u tých detí jedno? Vidím hlavne to, že tá moja staršia dcera je úplne, že niekde mama moja robí tiež škôlke, ale vo svite. Tak ona robí vo škôlke, teda v tom svite a dávala mojej dcere nejaké špenátové listy a ona to tam jedla a nejaký chlapec je práve, že prečo ješ tie listy? A ona to je špenát. Bola hrozná frajerka a vidím to napríklad na nej, že už vôbec nemrčí, lebo niekedy mala také v tej klasickej škôlke v podstate vidie niečo zelené v polievke, jedno dieťa vidí niečo zelené v polievke a hovorí, že fuj, to zelené v polievke tam nechce mať a zrazu príde vaše detko, ktoré nikdy to neriešilo, že fuj, to zelené v tej polievke tam nechce mať a to je taká davová psychóza, že fuj, ja tam nechcem tú mrkvu a zrazu tam akože nechcem mrkvu, pritom normálne tú mrkvu jedlo. Takže potom akože ideme, že dobre a znova, a ideš tam jak taký magor a si v takom ako cykle nejakom. No ale vidím, že tá staršia napríklad, tak tá s tým nemá už problém, no. Ale ja som si povedala, že ja to nemôžem, akože nie som až taká úplne super ženská, že by som každé ráno sa zobudila a varila. Takže doma sa vyhýbate vareniu, pokiaľ sa dá. Nie, akože nie som taká super ženská, že by som ráno sa zobudila a navarila pre moje dieťa, ktoré si to zoberie do škôlky a tam bude to robiť, že by som proste ráno o 6:00 alebo ja možno aj skôr musela stávať a to pripraviť a napaklikovať a tak asi. Zatiaľ, že chvála Bohu, že nemáme žiadne tie problémy, alergie a neviem čo, tak nemusím to až tak úplne riešiť, ale tak ráno im šupnem to smoothie a oni akože sú schopné toho dosť vypiť, takže aspoň viem, že niečo na ráno už majú nejaké vitamíny, nejakú zásobu, z ktorých môžu čerpať, teda aspoň. Tak toto riešim ja. Dobre som odpovedala, či ešte niečo? Tam základ otázka. Ja by som sa chcela opýtať predsa len za tie koláče ešte. Minulý rok som si od vás kúpila vianočnú takú krabicu, ale decka ju nevideli iba na fotke, lebo som ju po ceste celú zjedla. To je zákazník. A že tento rok to nerobíte, prosím. Zuzka, to musíš vedieť, že Janka sa stravuje minimálne. Takže to, že zjedla celú krabicu tvojich koláčikov je začišťa informácia. A Natálka je taká kolegyňa s obročami, ona asi kamarátka. A ona už kupuje cez vás torty, ale tie koláče, to bolo niečo fantastické. No, to prosím, aspoň v malom množstve. My sme minulý rok strašne sme mali veľa tých objednávok, nečakali sme to vôbec a nevedeli sme, že budeme musieť robiť 1000 líneckých koláčov a 1000 plnených datlí a 1000 všetkého. A tak sme si povedali, že tento rok si dáme takú pauzu a že urobíme to až na budúci rok, keď budeme mať väčšie priestory a tak, lebo my sme to robili potom nakoniec po celom dome a musela prísť moja mama a všetci to museli robiť nakoniec a môj muž prišiel domov a povedal, že fuj, zás to smrdí čokoláda.
Takto. Pardon. U nás smrdí káva. Akože niečo. Dobre, tak ďakujeme Zuzka za tvoju energiu, za super srandy a celkové tvoje skúsenosti, s ktorými si sa s nami podelila. A teraz všetkým, aj čo nás sledujú, aj čo ste tu, prajeme jednoducho krásne, šťastné, spokojné sviatky. Nech je sranda, varíte, pečte, experimentujte v kuchyni. Ešte môžem poslednúť? Je to experimentovaní. Tu dáme ešte slovo nášmu skvelému fanúšikovi, ktorý sa tu najviac zapája. Ale fakt úprimne, že na čom fičíš? Je to otázka, že na čom Zuzka, fakt tak úprimne. Ale však teraz dve kávy dala. Teraz dve kávy dala. Čo ja viem, podľa mňa to je taký postoj životný celkovo a to, že chodím na divadelný krúžok, vieš, a tam si ja naozaj oddychnem. Takže čerpám tam svoju energiu ešte. Ja som myslel z toho jedla, ale dobre, však pohľad. Ale áno, akože jedlo, ale musíš mať aj podľa mňa je všetko v hlave. Či je škvárky alebo koláče. Áno, ja som minulé si robil škvárkovú pomazánku. A teraz som mal iba také, že čisté škvárky, trošku cibule a tak. A teraz vieš, tam sa robí, že varené vajíčko. A ja som si mal, že tam dám roh. Ja som tam mal surové vajce. A normálne, že to bolo také dobré. Tak som sa uvedol. No. Tak, nesplnil som, nebolo to vegánske. ale nutrične to bolo pecka, akože. Takže, tak, dobre. Ďakujeme ešte raz. Všetkých pozývame teraz hore na malý prípitok vianočný a potom na pohostenie a bude aj torta, bude aj ďalšie prekvapenia. Čaká nás aj muzika, ktorá verím, že zahrá do príjemnej nálady a do ďalšej strany. Ďakujeme. Však ja som to mala celý čas.